Ripley zaradila na 3. až 7. miesto historických svetových tabuliek, tak to už je naozaj paráda. Stefka Kostadinová 206 cm zvládla ešte v roku 1988, Blanka Vlašičová v roku 2010, Anna Čičerová 2012. No a v tomto koronovom roku, keď pretekárky nemajú k dispozícii až také dobré tréningové možnosti, Jaroslava Mahučíková atakuje 206 cm. A zvládla ich opäť na prvý pokus, to je neuveriteľné. Tretí najlepší historický výkon. Jaroslava Mahučíková zvládla 206 cm na prvý pokus. Tak to som zvedavý, koľko si dá nastojaný pripraviť teraz. Tak z tohto môže byť atak svetového rekordu na Banskobystrickej latke. Blanka Vlašičová už takéto pokusy mala, to sa jej nepodarilo. Uvidíme, či Jaroslava Mahučíková sa odhodla a dá si pripraviť na latku métu vo výške svetového rekordu. New personal best from Jaroslava Mahučíková. New Ukraine records. New best world record and all time world indoor first best results.